unhuman power in my hands. Hello, Hannes. Give me subs. I like it. 10 more push-ups and I'm gonna need to show you some squats. I'm good for it. Give me numbers. I like it. Jak mohol byť na close? Jak? Normálne chodil V a S do eta rebrík, eta kuk, Maťo, kuk. A na šiestý krát som ho trápil. Chápeš, čo som povedal? Či nechápeš? Ja som neočíval, môžem mi zopakovať akurát. Prosím? GG. Alko, typek má 13 fragov, ale... Poč! Počúvaj, to jaký dal play. To ja ti hovorím, že ja by som dal ocenenie 300 IQ roka. Nemám šancu, tlačno 20 sekúnd. Nerevi, ty kokot, jebany! Koľký chment, Sorent? Jak vyhozen z relácie? Jakže som ho vyhozen z relácie? Ty si ma kýkol! Ty si ma kýkol? Nie. Jak nie? Neviem sa napojiť naspäť. Čo si spravil? Čo si spravil? Bol si na vojne? Jasné, som bývalý tankista. Však by si tú hlavu do tanku nedostal? Ja som mal špeciálny otvor, do ktorého som vliezol. Tieto ručičky, kamoško, to sú jiu-jitsu. Když sa podíváš, čo niekdy dela Astatoro, tak to je taký trash. A nechtel bych byť jeho random spoluhráč, bodka. On je taký de facto definice opice, jak nadáva spoluhráčom, a i když není v pozícii, kdyby měl. Ja aj to som posielal ja včera, Radovi. Máme typek, to vystihol úplne presne. 7x3 je 21. Minus 3 je 18. Na mŕtvy. Na čo bucha, keď po stole, keď máš také krehké kostičky? Tam už nejde o tom, že krehké kostičky, ale dávam takú silu, že 4,8 magnituda v Číne merajú, chápeš? Handy Číne, ordo sonci, ohongi, tam vybehnú tie grafity na 100%. Tak občas to boli, lebo mám unhuman power in my hands. Počúvaj, ja keby som mal 6 zbraní a idám sám. Look at this. Look. What the f*** is this? Vúrataj. Si nevejo. Kde si? Teraz si veľmi rýchlo uvedomíte, že to bola totálna pičovina a vôbec to nevyzeralo jak zrkadlo. Ale absolútne. Myslel som si, že to je recepčný za sklom skurveným a že ma zbadal. Jebte na to. Jebte na to, prosím vás. Jano. Podobník. Podobník, opa. Čo? Jak to už, jak to zabranil? Extrém. Počkaj, to mohol byť taký krásny gól. To mohol byť tak krásny gól, toto.
Prečo? Конец.